Rádio Litera uvádza dramatizáciu románu Alexandra Dumasa Traja mušketieri. Pre rozhlas napísal Jiří Zdeněk Novák. V réžii Antona Glézla účinkujú Anton Mrvečka, Vladimír Durdík, Ctibor Filčík, Elo Romančík a ďalší. Keď otec posiela jediného syna do sveta, zahrnie ho obyčajne množstvom darov a rád. I ty dnes ideš do sveta, pretože Paríž, syn môj, Paríž to je svet. Darmi ťa nemôžem zahrnúť, no rady, syn môj, rady ti dám drahocenné. Presláv meno D'Artagnan, presláv ho odvahou. Naučil som ťa oháňať sa kordom, tak sa ním oháňaj, kde sa len dá. Súboje sú zakázané. Vyhľadávaj ich preto čím viacej. Nikomu nič neprepáč. Iba pravda, že nášmu kráľovi Ľudovítovi 13. alebo pánu kardinálovi de Richelieu. V Paríži choď za kapitánom kráľovských mušketierov za pánom de Treville. Je to môj priateľ. Choď rovno za ním, daj mu tento list a vo všetkom ho poslúchni. Pán de Treville, prosí pána D'Artagnana. Pozdravujem vás, krajan. Prichádzam s prosbou, pán kapitán. Môj otec... Patril k mojim najdrahším priateľom, čo môžem urobiť pre jeho syna. Pán kapitán, otec mi dal pre vás list. Ale ja som on prišiel, keď som sa cestou... Áno. Pán kapitán, páni mušketieri, Portos Aramis. Nech vojdu. Dali ste nás zavolať, pán kapitán. Prečo tu nie je Athos? Je chorý, pán kapitán, leží. Nie je vo svojej koži, ako si... Tak dosť. Čo je s Athosom? Naozaj leží, pán kapitán. Má... Ako by som to povedal, má... Má kiahne, pán kapitán. Nerobte si zo mňa blázna. Hovoríte otvorene, páni. A to sa zabili? To nie, nie pán kapitán. Je teda ranený. Nie len, že sa moji najlepší mušketieri vzdajú kardinálovým gardistom a nechajú sa zatknúť, ale ešte aj... Kto povedal, že nás zatkli? To sa opovážil niečo také povedať. Páni, povedal mi to jeho veličenstvo kráľ. Počul som, ako pán kardinál rozprával kráľovi, že môj mušketier vystrájali v krčme v ulici Feru a že ich gardisti museli zatknúť a odviesť. Pán kapitán, to nie je... Veď keby ste boli aspoň stáli proti presile. Ale 6 gardistov jeho eminencie zatne 6 mušketierov jeho veličenstva. Pán vás uchytil, taká hamba. Celkom tak to nebolo, pán kapitán. Chcete azda tvrdiť? Že sme sa gardistom nevzdali. Poprvé, v tej krčme sme nerobili nejaký hurhaj. Aspoň nie väčší ako inokedy. A podruhé, gardisti nás radne napadli, keď sme sedeli za stolom bez zbrane. Do parma, tak toto teda pán kardinál nehovoril. Ďalej. Ale ani tak sme sa nevzdali, pán kapitán. Násilím nás odvliekli na ulicu, ale tam sme sa oslobodili. 4 z tých ničomníkov sme zrazili a tí ostatní vzali nohy na plecia. A čo Athos? Prebodli mu rameno, stratil veľa krvi. Nech teda leží, pre Boha, nech leží a nevstáva. Páni. Ospravedlňujem sa vám, vidím, že pán kardinál... Klamal. No, povedzme, že obliekol pravdu do rovnošaty svojej gardy. To je to?
vašim službám, pán kapitán. Mrzí ma, že idem tak neskoro. Ale včera som sa trochu zabával a ráno som zaspal. Prepáčte mi to. Čo si želáte? Nič. Chcel som len vás a vašich priateľov uistiť, že jeho veličenstvo kráľ sa ešte dnes dozvie, ako to naozaj bolo v ulici Feru. A chcel som sa vám poďakovať za statočnosť. Veľmi rád vám stisnem ruku, Atos. Atos. Čo je? Môjho lekára, rýchlo! Lekár, svojmu kapitánovi, rýchlo! Atos, prebuďte sa, Atos! Volali ste ma, pán kapitán? Doktor, Atos je ťažko ranený. Zandler, urobte všetko, aby sa uzdravil. Buďte bez starosti, pán kapitán, preberie sa. Potreboval by však pokoj a posteľ pohodlnejšiu než dláška. Portos, Aramis, odnesť ho do mojej spálne. Ach, ako deti. Starosti sú s nimi ako s deťmi. Odpuste, pán D'Artagnan, že som vás držal. Tak, čo si želá syn môjho starého priateľa? Dúfal som, pán kapitán, že mi z priateľstva k môjmu otcovi dáte mušketierský kabát. Teraz však chápem, že mi to bolo príliš vysoké vyznamenanie. Jeho veličenstvo kráľ mi dovoluje prijať medzi mušketierov len toho, kto sa osvedčil v boji, alebo slúžil 2 roky v nejakom významnom pluku. A môžem dúfať, že ma budete do nejakého významného pluku odporúčať? To nie je také jednoduché, kamarát. Musíte vedieť jazdiť na koni, strieľať z muškety, tancovať, šermovať. Pán kapitán, to ja všetko viem. Verím, ale príliš dobre poznám Gaskoncov. Viem, hovorí sa o nich, že sa radi vystatujú a že radi preháňajú. Ale ja by som sa neopovážil. Aspoň je pred vami, pán kapitán. Konečne môj otec vám napísal, čo všetko dokážem. Večná škoda, že ten líst nemám. Strátili ste ho? Nie, pán kapitán, ukradli mi ho. V Mengu pred krčmou. Stál tam akýsi šľachtic a zabával sa s krásnou dámou. Počul som, že sa rozpráva o pánu kardinálovi a potom sa rozhovorili o nejakej ceste do Anglicka. Tu sa ten šľachtic začal vysmievať môjmu koňovi, že je starý a chudý. Dopálilo ma to a vytasil som kort. Ale tomu posmievačovi pribehli na pomoc kasníci s krčmi a jeden z nich ma ovalil fľašou. Keď som sa pozbieral, boli tí dvaja neznámi preč a môj list s nimi. A vy si myslíte, že vám ho vzal ten šľachtic? Viem to, pán kapitán. Krčmár mi to prezradil. Kým som bol v bezvedomí, ten urodzený pán mi poprehľadával vrecká. A ako vyzeral ten urodzený pán, čo prekutáva vrecká omráčeným mladíkom? Vysoký, bledý, s jazvou na tvári. Na ľavom líci? Pod okom? Vy ho poznáte, pán kapitán? Kto je to? Som priateľ vášho otca, nemôžem vám to povedať. Ale keď ho stretnete, vyhnite sa mu. Je to tvrdá skala a rozbili by ste sa o ňu. A najmä, keď vie, kto ste. Otec mi kládol na srdce, aby som nikomu nič neprepáčil. Nikomu, iba kráľovi, vám a kardinálovi. Ten muž z Mengu je kardinálov pomocník. Otec ma učil, že si mám rovnako úctiť kráľa i kardinála. Pán kardinál je skvelý minister, ale strhol na seba takú časť moci, že obmedzuje aj moc samého kráľa. A ja slúžim kráľovi. Som kapitán osobnej kráľovej stráže. To pravda neznamená, že sa neklaniam štátnickým schopnostiam jeho eminencie a že... No, dúfam, že mi rozumiete. Výborne, pán kapitán. To ma teší. A nejaké súboje, rozumiete? Pán kardinál ich zakázal. Neusmievajte sa, myslím to vážne. Keď sa budete chovať rozumne, môj dom vám bude vždy otvorený. Postarám sa o vás. A teraz vám napíšem pár riadkov pre riaditeľa Kráľovskej akadémie. To čerta, to je on! Kto? Zlodej z Mengu! Ten chlap s jazvou, musím ísť za ním! Nezabudnite, čo som vám povedal! Pán môj, nevrážajte tu do ľudí! Neviete dávať pozor? Odpusti mi, pán Atos! Počkajte, pane! Kto ste? Nevidel som vás náhodou, pána de Treville? Pusti ma, pán Atos, prosím vás! Najprv vás naučím, ako sa máte chovať! Ospravedlnil som sa, nestačí vám to, ponáhľam sa! Tak sa zídeme, keď sa nebudete ponáhľať! Prosím, ako sa bude páčiť, kedy a kde? O pol jednej za kláštorom bosých karmelitánov! Opýtam sa, kde to je! Dovolíte, pane? Čo si želáte, pane? Prejsť cez bránu, pane. A čo vám v tom bráni? Vy, pán Portos. A pozrime sa, to je ten vidiečan, čo bol u kapitána. Pán Portos, ponáhľam sa. A či vás držím, pane? To nie, ale popri vás sa nedá prejsť.
To chcete povedať, že som taký tučný? Len trocha rozložitý, pán Portos. Štíhlosť ešte nie je všetko, mládenček. O tom vás hneď presvedčím. Stažte kort, prosím. Veľmi ľutujem, ale teraz nemám čas. To poznáme, bojíte sa. Dajte si so mnou skôcku, uvidíte. Ako si pán želá? O jednej za bosými karmelitánmi. Budem tam. A je preč. Ach, to sa dalo čakať. Do čerta! Pán Aramis. Prepáčte, pane. Prepáčte, pane, nevideli ste tu niekde muža s jazvou na tvári? Nevidel som, pane. Ach, to je smola. Nepoznáme sa mi od niekia? Od pána de Treville. No pravda, že? Vy ste teda počuli, čo nám pán kapitán hovoril? Každé slovo, pán Aramis. Dúfam, že si to necháte pre seba. Prirodzene. Naozaj? Adam len nepochybujete o mojom slove. Pane, veď vás vôbec nepoznám. Aj tak mi musíte veriť. Ináč by som bol nútený vyzvať vás na súboj. A to nie. Ale mládenček, čo vás omrzel život? Nie ste odo mňa oveľa starší, pán Aramis. Smiať sa teda nebudete. Taste kort, prosím. Tuná, čo ste sa zbláznili? Každú chvíľu sa môže objaviť kardinálova hliadka. Budem teda o druhej za kláštorom bosých karmelitánov. Dobre. Dovidenia. Ja som Tomáš po uši. Z toho sa sotva dostanem. Hej, škoda. Pekne bolo na svete. Ešte hodinu života. Aspoň sa naobedujem a nepôjdem do pekla s prázdnym žalúdkom. Dúfam, pán Athos, že nečakáte dlho. Nie, ste presný. Ale moji svedkovia sa oneskorili. Žiaľ, ja nemám nejakých svedkov. Poznám v Paríži iba pána de Treville. Mrzí ma, že práve pána de Treville musím pripraviť o priateľa. O takého mladého priateľa. Ste ešte chlapec. Nebude to rovný boj. Veru, nebude, pane, vy ste ranený. Musím síce bojovať ľavou rukou, ale to nie je pre vás nejaká výhoda. Oboma rukami šermujem rovnako dobre. Stratili ste veľa krvi a to vás oslabilo. Ak chcete, odložíme súboj, kým sa uzdravíte. Neprijímam váš návrh, ale páči sa mi. Ste čestný muž. Ak zostaneme obaja živí, dúfam, že budeme priateľmi. Á, už sú tu moji svedkovia. Pán Portos a pán Aramis? Sú to moji priatelia. Máte volačo proti ním? Pán Bochrán, vôbec nič, ale... Vítam vás, ale... priatelia. To je ten pán, s ktorým sa mám byť. Tento? Toho som predsa ja vyzval. Ale až o jednej, pán Portos. Ja mám s ním účty. Ale až o druhej, pán Aramis. To sa teda podarilo. Portos, a ty sa prečo biješ? Prečo? Lebo sa rád bijem. Pán Portos si myslel, že sa vysmievam jeho telesným rozmerom. Aha, už chápem. A ty, Aramis? Pán Aramis pochyboval o mojom slove. Ja by som to povedal presnejšie. Ten pán si myslel, že pochybujem o jeho slove. Tak potom je súboj oprávnený, pán... Volám sa D'Artagnan, páni, ja som z Gaskoňska. Dovolte mi, prosím, aby som vás všetkých poprosil o odpustenie. Pozrieme ho, fešáčik cúva. Som od vás nečakal, pán Gaskoňčan. Nechcem sa vyhnúť boju, ale pán Athos ma vyzval prvý. Má teda prednostné právo, aby ma zabil. A keď sa mu to podarí, na pána Portosa a pána Aramisa sa už neujde. Preto, iba preto sa vám ospravedlňujem, páni. To je ušlachtilá reč, pán D'Artagnan. Prosím? Môžeme začať. Pozor, páni, stráž! Už, kardinálová hliadka, máme ale smolu. A vedejší sak, práve jemu ležíme príliš v žalúdku. Ale, čo to nevidíme? Súboj. Páni mušketieri zasa porušujú zákaz jeho eminencie. Páni... Na to sa ja nerád dívam. Tak sa obráte, pán Žusaka, choďte preč. Veľmi ľutujem, pán Athos, ale povinnosť je pre mňa nadovšetko. Bohužiaľ, páni, musím vás zatknúť.
Pán Žusak si z nás strieľa. Ale tak úboho, že vôbec nechápem, ako sa z toho môže smiať. Pán Žusak, lepšie urobíte, ak pôjdete svojou cestou. Áno, páni mušketieri, ale vy pôjdete s nami. Pôjdete po dobrodky, alebo si máme vašu poslušnosť vynútiť kordam? Dovolíte, pán Žusak, aby sme sa poradili? No. Je 5 a my sme 3. A to zieranelý. Ale priatelia, vzdať sa predsa nesmieme, ako by sme sa potom ukázali pred kapitánom. Prepáčte, páni, zle ste rátali. Sme 4. Pán D'Artagnan, vy k nám predsa nepatríte. Srdcom áno. Tak čo, páni, už ste sa dohodli? Vôjdete s nami po dobrodky? Nie. Dobre teda? Vy, chlapče, môžete odísť. Máte moje povolenie. Neprosil som vás oň, pán Žusak. Ďakujem ti, si statočný chlapec. Som vám k službám, páni gardisti. Gardisti za kardinála! Portos, Aramis, D'Artagnan, za 6 mušketierov! Jeho eminencia, pán kardinál, vojvoda de Richelieu, prosí o rozhovor. Nech vojde. Nech vojde. Nech mi vaše veličenstvo prepáči, že vyrušujem v takej neskorej hodine, mrzí ma to tým väčšmi, že vidím, aké je vaše veličenstvo unavené. No nie, nie som ani trocha unavený, pán kardinál, ale nudím sa, strašne sa nudím. Bari sa vaše veličenstvo nepobavilo na poľovačke. Poľovačka nestála za nič, psi nás sklamali. Ženieme sa za jeleňom, div kone nestrháme a psi odrazu stratili stopu. Slabý výcvik. Ale vy ma iste rozptýlite. Neviem, čím môj hnev a moja sťažnosť rozptýlí vaše veličenstvo. Sťažnosť? Na koho? Na vašich mušketierov, veličenstvo. Á, zrejme chcete opraviť svoje včerajšie hlásenie, pán kardinál. No, veličenstvo, včera som bol mylne informovaný, to pripúšťam. Veľmi mylne, pán kardinál. Vaši gardisti majú právo zakročiť ven, keď sa mušketieri napriek vášmu zákazu bijú. Práve to sa stalo dnes popoludní, veličenstvo. Niekoľko gardistov je ranených a pán Žusak zápasí so smrťou. Ó, pán Žusak? Váš najlepší šermiar? Práve preto idem prosiť, aby vaše veličenstvo zakročilo. Mám už pokrk tej mušketierskej spupnosti a opovážlivosti. A boli tí moji spupní mušketieri v presile? Ináč by neporazili hliadku pána Žusaka. Pán kardinál, hneď vyšetrím, ako to bolo. Pošlite ich hneď po pána de Treville. Pán de Treville práve prišiel a prosí vaše kráľovské veličenstvo, aby ho vypočulo. Nech vstúpi. Veličenstvo, buďte už teraz konečne prísni. Budem spravodlivý, vaša eminencia. Olen ďalej, pán de Treville. Jeho eminencia sa práve sťažovala na vašich mušketierov. A ja, vaše veličenstvo, ja som sa zasa prišiel sťažovať na gardistov jeho eminencie. Ustavične vyhradávajú spory, takže mušketieri sú prinútení byť sa, aby chránili čest kráľovského pluku. Ináš by sa chovali ako úplné ovečky, pravda, pán kapitán? Istotne, vaša eminencia. Dúfam, že mi vaše veličenstvo dovolí, aby som sa vzdialil. Pán de Treville bude rozprávať rozprávky a tie ja nemám rád. A ja som si myslel, pán kardinál, že práve naopak. Boh s vami, veličenstvo. Dobrú noc, pán kapitán. Dobrú noc, eminencia. Tak, kapitán, čo to zase dneska bolo? Hovorte. Veličenstvo, traja moji mušketieri, pán Athos, Portos a Aramis. Athos, Portos a Aramis, stále iba o tých počujem. Nečudujte sa, veličenstvo, to sú moji najlepší vojaci a vaše veličenstvo už neraz ocenilo ich vernosť. Dobre. Teda, tí traja si dali dnes schôdzku s jedným mladým Gaskončanom. Chceli sa poprechádzať za mestom a tu ich napadli gardisti jeho eminencie. Mušketieri sa vraj chystali na súboj. Ak mali v rukách kordy, tak asi len preto, aby tomu Gaskončanovi predviedli niektoré šermiarské výpady.
Ale je isté, že gardisti nenávidia mušketierov. Lebo mušketieri slúžia predovšetkým vášmu veličenstvu, kým gardisti... Je to smutné, že sú vo Francúzsku dve strany, ktoré sa často nevedia dohodnúť. Rozprávajte však ďalej. Tú dnešnú bitku teda vyvolali gardisti. S najväčšou pravdepodobnosťou, vaše veličenstvo. Svedčí o tom aj to, že ich bolo viacej. Viacej? Gardistov bolo viacej? Pravda, že vaše veličenstvo. Gardistov bolo 5 a mušketieri len 3. A čo ten Gaskonec? Ten sa k mušketierom pridal. Athos je od včerajška poranený a mohol bojovať len ľavou rukou. A mušketieri napriek tomu zvíťazili? Na celej čiare, vaše veličenstvo. 4 gardistov porazili a 5. sa vzdal. Kapitán, je to skvelé. To je skvelé. Najmä ak bol medzi gardistami ten Žisak, najobávanejší kardinálov šermiar. S tým sa bil mladý Gaskonec, vaše veličenstvo. Má teda šikovnú ruku, ako sa volá? D'Artagnan, vaše veličenstvo. Chcem ho vidieť. Všetkých 4 chcem vidieť. Dovolil som si to predvídať, vaše veličenstvo, a priviedol som ich so sebou. Tak ich zavolajte, milý pán kapitán. Athos, Porthos, Aramis, D'Artagnan. Za 2 dni ste zranili 7 gardistov jeho eminencie. Páni, nezdá sa vám, že to trochu preháňate? Keby to šlo takto ďalej, musel by si pán kardinál zostaviť nový pluk a takú starosť mu azda len nechcete urobiť. Vaše veličenstvo samo vidí, akí sú páni skrúšení. Skrúšení? Mne sa skôr zdá, že idú prasknúť pýchou. Vy ste D'Artagnan? Vy, Gaskonec? Vy ste teda odbavili Žisaka? Takých šermiarov potrebujeme. Pán de Treville, kým si D'Artagnan vyslúži mušketierskú rovnošatu, zaraďte ho do stotiny gardistov pána de Desarta. Ďakujem vám, vaše veličenstvo. Ďakujem. Keď bude treba, nechám sa pre vaše veličenstvo hoci aj na kúsky rozsekať. Zostaňte radšej celý, pán D'Artagnan. Rozsekaný by ste mi málo pomohli. Stačí, keď máte rozsekaný kabát. Budete potrebovať nový. A Gaskonci, ako viem, nemajú peňazí na rozhadzovanie. Počkajte, poprezerám si vrecká. Aha, tu niečo zvoní na moju dušu. Ani som netušil, že som taký boháč. Nastavte dláň, mladý muž. 40 zlatých vám azda na nejaký čas vystačí. A vypite si na zdravie kráľa, ktorý je s vami spokojný. Ďakujem, vaše veličenstvo. Nie tak nahlas, páni. Keby vás počul pán kardinál, pukol by od zlosti. Kam teraz, priatelia? Že sa pýta, Aramis. Nepočul si, čo vravel kráľ? Máme piť na jeho zdravie. A najlepšie víno majú u borovej šušky. No. Zaveďte ma teda k borovej šuške, páni. Dovolujem si vás všetkých pozvať na malé občerstvenie. O, tom sa vraví gavalierstvo. A v pravý čas. Dneska som prejedol poslednú zálohu na žolt. 40 zlatých, to je predsa ohromný majetok. S tým môžem hrať gavaliera pekných pár týždňov. Poradte mi, čo si mám všetko zaobstarať. Kúp si poriadného koňa. Kúp si čipky a pozlátený pás. A zo všetkého najskôr si zožeň sluhu. Ja ti nejakého nájdem. Počkaj. Možno už mám. Ako sa ti páči ten chlapík na moste, čo pľuje do vody? Vyzerá dobrák. Keď pôjdeme okolo, stratím zlatku. Pozrieme sa mu na zuby. Páni! Hej, páni! Niektorý z vás stratil zlatku. To asi ja. Ďakujem ti, chlapče. No prosím, je to statočný človek. Len sa neprenáhli, Porthos. Chlapče, prečo si tú zlatku nestrčil do vrecka? Zazvonila veľmi hlasno. Ale my sme to nepočuli. A čo, ak ste sa len pretvarovali, aby ste ma vyskúšali? No prečo by sme ťa mali skúšať? Páni mávajú všelijaké rozmary. Možno ste sa stavili. To znamená, že ak by bola tá zlatka dopadla tichšie, bol by si si ju pokojne nechal? Kdeže, pane, pokojne nie. Strachoval by som sa. Je úprimný. Mne sa páči. Aj mne. Ako sa voláš? Planše, mladý pán. A odkiaľ si? Z Pikardie. A čo robíš v noci na moste? Pľujem do vody, mladý pán. A prečo? No, aby som si skrátil dlhú chvíľu. Už tretí deň som v Paríži a stále sa nemám do čoho pustiť.
ale teraz ako vidím, už nejaký ten zárobček ma neminie. A ako si na to prišiel? Pane Bože, keď sa takí páni ako vy zastavia pri takom chudákovi ako ja, môže to byť len preto, že chcú od neho nejakú službu. Rozmýšľaš múdro. Planše, chceš ísť ku mne do služby? Mm-hmm. Dostaneš každý deň 30 centíkov. Ruku na to. Kedy mám nastúpiť? Hneď. Budeš nás obsluhovať na hostine. Hostina? Mm. To je ohromné. Mm. Aj tak som hladný ani vlk. Počujete, pane? Voľakto k nám ide. Ale do domu nikdy nevošiel. Stále pozerám z okna. Tak to môže byť len pán domáci. A my mu dlhujeme zabit. Čorti ho sem nesú. Len ďalej, ďalej. Á, náš milý pán Bonacieux. Nech sa páči, sedíte si u nás. A čože máte na srdci? Veľmi dôverné veci, pán D'Artagnan. Bol by som radšej, keby... Planše? Áno? Chod si sadnúť pred dom. Už letím, mladý pán. Vážený pán D'Artagnan, bývate u mňa už 3 mesiace a ja som ešte ani raz nepripomenul nájomné. A že sa o ňom zmieňujem dnes, to... To ma mrzí, pán domáci, ale práve dnes nemám pri sebe. Nie, nejdem vás upomínať, pán šlachtic. To by som si nedovolil. Prichádzam s prosbou. S prosbou? Len povedzte priamo. Ono to nie je také jednoduché. Moja žena... Vy ste ženatý, pán domáci? To som nevedel. Žena mi chodí domov vždy len naskok, pán D'Artagnan. Pracuje totiž v kráľovskom paláci, priamo u kráľovnej. Stará sa jej o prádlo. Ale teraz už o nej celý týždeň nič neviem a bojím sa, či sa jej dačo nestalo. Či ju niekto neuniesol. Neuniesol? A kto by to mohol urobiť? No ten chlap, čo ju v poslednom čase stopoval. Všade za ňou chodil ako tieň. Za vašou ženou? Vy si zrejme myslíte, že starec musí mať aj starú ženu. Ale Konstancia, moja žena, je mladá, oveľa mladšia ako ja. A pekná, pán D'Artagnan. V tom prípade je to pravda, že niečo iné. Aby ste ma zle nepochopili. Tu nejde o lásku. Totiž vlastne ide, ale vôbec nie o lásku k mojej žene. Chápete? Priznám sa, že nie. Ja hovorím o kráľovnej a o tom anglickom ministrovi. O vojvodovi z Buckinghamu? O tom, o tom. Viem, ako našu kráľovnu miluje. A že to ani jej nie je nemilé, to jej človek naozaj nemôže zazlievať. Kráľ ju zanedbáva a kardinál ju nenávidí. A odkiaľ to vy všetko viete? No od ženušky, pán D'Artagnan. Keď som sa s ňou naposledy rozprával, vravela, že kráľovná žije vo veľkom strachu. Myslí, že kardinál poslal anglickému vojvodovi list s falošným podpisom. Kráľovniným? Predstavte si. Kardinál chce vraj vylákať vojvodu do Paríža a nahovoriť kráľovi, že si ho pozvala sama kráľovna. To sa kardinálovi podobá. Ale čo s tým má spoločne vaša žena? Moja žena je zda jediný človek, ktorému môže kráľovna dôverovať. A kardinál vyhútal, že Buckingham by sa mohol dorozumieť s kráľovnou prostredníctvom mojej ženy. Asi preto dal Konstanciu moju ženu sledovať. A kto vie, či ju teraz nedal uniesť, aby z nej vytiahol všetko, čo ona o tom vie. Tak ja mám vypátrať, kam sa podiela vaša žena. Pán šlachtic, veľmi vás o to prosím. Už som si dovolil pripomenúť, že som od vás doposiaľ nechcel nájomné a rád by som dodal, že ho nebudem nikdy chcieť. A neľutoval by som ani nejakú tú zlatku, ak by ste... A kto je ten muž, čo sledoval vašu ženu? Veru neviem, ako sa volá, ale Konstancia hovorila, že je to kardinálova pravá ruka. Ako vyzerá? Vznešenie. Je vysoký, chodí v čiernom a na ľavom líci má jazvu. To je ten chlap z Mengu. Vy ho poznáte? Bohužiaľ nie, ale vypátram, kto je to.
To znamená, že sa ujmete mojej ženy. Prirodzene a s radosťou, pán Bonacieux. Keď to dobre dopadne, dostanete... Ježišmaria! Čo je? Ten človek s jazvou stojí dolu na ulici. Iste pozoruje môj dom. Je to on! Dnes mi už neujde! Zase zmizol. Planše! Prosím? Sedíš tu stále? Áno, vyhrievam sa. Kam sa podiel ten chlap, čo stal v bráne oproti? Zašiel za roh, mladý pán. To koňa, aby ho parom uchytil. Tak, priatelia, teraz už viete všetko. Ako sa rozhodneme? Akéže rozhodovanie, keď je žena v nebezpečenstve? A čo nešťastná kráľovná? Nešťastná. Sama si zavinila svoje nešťastie. Prečo miluje nepriateľov Francúzska, Španielov a Angličanov? Veď aj ona je Španielka. Nemá rada Angličanov, iba jedného Angličana. Rádo privediem ku kráľovnej, jak tým napálim kardinála. Priatelia, D'Artagnan má pravdu. Budeme pátrať, kde tá žena zmizla. Máš nejaký plán? Najprv musíme zistiť, kto je ten muž s jazvou. Pán de Treville to iste vie. Pozor, niekto ide. Zachráňte ma. Prišli ma zatknúť kardinálovi, pán Dury. Koľko ich je? Mnoho. Aspoň 6. Ježišmaria, už idú. Nepúšťajte ich sem. Rýchlo na schody. Tam ich pobijeme jedného po druhom. Stať! Portos, schovaj kort. Nedovolíme, predsa. Mene kardinála. Vstúpte. Len ďalej, páni. A kordy nechajte pokojne na boku. Vydáte nám teda tohto muža dobrovoľne? Je váš. Ježišmaria, pán D'Artagnan, veď ste mi slúbili. Že vám zaplatím nájomné. A to aj urobím. O ničom inom sme sa predsa nerozprávali. Ak budete niekde tvrdiť niečo iné, zbytočne si narobíte zle. Odejte ho. Ale ja som nič neurobil. Ja som nič neurobil. Tak sa nemáte prečo báť. Pán kardinál je stelesnená spravodlivosť. Pravda, pán veliteľ? Pravda, že? Páni, mám česť porúčať sa vám. Česť je na našej strane, pán veliteľ. Už D'Artagnan. Teraz si sa vyznamenal, nechá odvliec chudáka, ktorý ho prišiel prosiť o pomoc. Ticho, buď Portos a rozmýšľaj trocha. Vari, nerozmýšľam. Nič iné mi nechodí, porozumej iba to, ako sa tu šľachtic klaňal kardinálovým drábom. Fuj. Ja to považujem za skvelý strategický ťah. Tak som potom blázon. No to si, milý Portos, uvažuj trocha. Keby sme boli tých chlapov zahnali, vrátili by sa o chvíľu späť s poriadnou posilou a s tou by sme si už neporadili. Kardinál by sa dozvedel, že nás prípad zaujíma, dal by nás pri najmenšom sledovať. Ako by si potom chcel pomôcť Bonasiezovi, jeho ženia kráľovnej? Do čerta, na to som nemyslel. Odpust mi, Gaskonec. Čo mám teda robiť? Priatelia, teraz si musíme rozdeliť úlohy. Vy traja sa pokúsite vypátrať, kto je ten neznámy s jazvou. Ja sa odtiaľto nepohnem a budem pozorovať, čo sa deje v byte podo mnou. Čo by sa tam robilo, keď tam nikoho niet? Zabudol si, Porto, že chudáka odvliekli iba traja pandúry, hoci ich prišlo 6. Tí ostatní sa museli skryť v jeho byte. Aha. Už chápem, pasca na myši. Každého, kto tam zaklope, čapnú a vypočujú. A ja chcem vedieť, na čo sa budú vypytovať. A teraz, priatelia, pozor. Vyhlásili sme vojnu kardinálovi. Mladý pán, prebuďte sa. Čo sa stalo? Niekto ide do nášho domu. Zálená postava. Žena. To je predsa žena. A otvára si vlastným kľúčom. Vylomil si tú dosku z dlážky? Pravda, že mladý pán. Keď si na dlážku ľahnete, začujete z dola každé slovo. Návšteva je už v dome. Planče, rýchlo zdvihni tú dosku. Niečo opýtať. Dostali ste nejaký lístok od Madame Bonacieux? Alebo pre ňu? Ja sama som Madame Bonacieux! Čo robíte v mojom dome? A ešte k tomu v noci? Ale čo?
práve na vás čakáme. Prezrieť! Surovci, zapchali jej ústa. Idem dolu. Začujú vás, mladý pán, schody vrzgajú. Otvor okno. Mladý pán. Vravím ti, otvor okno. A podaj mi ho dva mužatku. Tak, uviaž mi cez tvár, aby ma nepoznali. A teraz skort a banditku. Zabijete sa, mladý pán. Skokom z prvého poschodia? Ani znova ruky hore. Zahoďte kordy. A teraz ukážte, ako viete utekať, páni. Počítam do troch. Jedna, dve. Nemajte strach, pani. Už sú preč. Hneď budete voľná. Najprv ústa. Ďakujem vám, pani. Ja vám ďakujem. A za čo prosím vás? Že sa na vás môžem pozerať. Netušil som, že ste taká krásna. A preto ma nechávate priviazanú k stoličke. Och, odpuste. Hneď všetko napravím. Kto vlastne ste? D'Artagnan, k vašim službám, pani Bonacieux. Vy ma poznáte? Váš muž mi prenajal izbu na prvom poschodí. A kde je môj muž? Zatkli ho kardinálovi ľudia. Mojho muža zatkli? Prečo? Vzal si vás, krásna pani. Vy ste ho prepustia, veď on... Môžete mi dôverovať, pani. Máte statočné oči, to je pravda. Lenže... Lenže nechcete prezradiť tajomstvo, ktoré sa netýka iba vás. Povedzte mi teda aspoň toľko, čo musím vedieť, aby som mohol ochrániť vás a kráľovnú. Vy viete... Že kardinál pripravuje kráľovnej pascu. Preboha, že... koľko je hodín? Bude polnoc. Musím ísť. To je dobré. Kardinálovi ľudia sa iste vrátia. Kam vás mám odprevadiť? Nikam, prosím, ďakujem. Pôjdem sám. To je vylúčené, samú vás nepustím. Dobre. Ale vrátite sa hneď, ak vás o to požiadam? Vrátim. Tak poďte. Smiem sa o vás oprieť? Och, neodvážil som sa vám to ponúknuť. Keď uvidíte môjho muža a uvidíte ho iste prv ako ja, povedzte mu, aby sa o mňa nebál. Áno, áno, poviem. Ale kedy uvidím vás? Som vydatá. Z lásky? Urobila som rodičom po vôli. Bonacieux je bohatý a my... Ale to vám poviem až inokedy. Teraz sa musíme rozlúčiť. Už? Už. Dovidenia. Dovidenia, pani. Ale kedy? Kedy dovidenia? Čo ste mi slúbili? Nepovedali ste mi predsa, kedy sa stretneme. To neviem, buďte trpezliví. A teraz už choďte. Až zmizne ten muž, čo vyšiel z tamtej tmavej brány. Prosím vás, pán D'Artagnan, odíďte. Ten muž niekoho čaká. Choďte preč, vravím vám. Á, už chápem. Tak sa na toho pána pozriem zblízka. Akým právom sa pletiete do mojej veci? Právom človeka, ktorý sa na prvý pohľad zamiloval a nestrpí súpera. Hej, pane! Pán D'Artagnan, zaprisahám vás. Počujete, vy v tej bráne? Poďte bližšie. No len poďte, poďte, vážený pán. Možno, že sa poznáme. Čo si želáte, pane? Nie, nepoznáme sa. Vidím, že ste si ma s niekým poplietli. Preto vám odpúšťam. Vy mne odpúšťate? Áno. Môžete odísť. Ale vy nesmiete odísť, pane. Bráňte sa! Nebudem sa brániť, pane. Budem útočiť. Preboha! Preboha, milord! Milord? Pán D'Artagnan. To je vojvoda z Buckinghamu, madame. A teraz nás máte v rukách. Odpuste, pane. Žiarlivosť mi poprietla hlavu. Vy, milord, iste viete, čo je láska. A tak ma hádam pochopíte. Môžem túto svoju prnáhlenosť dajako očiniť? Pomôžte nám, aby sme sa bezpečne dostali do kráľovského paláca. Buďte pokojní, milord. Stretnete sa s kráľovnou. Ja a môj kort vám to zaručíme.
Prečo ste hneď neodišli, keď ste sa presvedčili, že ten list nebolo do mňa? Mohli ste sa dostať do rúk kardinálových špehúnov, vojvoda. Striedal som ukrytý odev, vaše veličenstvo. Konečne dôkazom toho, aký som bol opatrný, je aj táto šťastná chvíľa. Pán vojvoda, túto návštevu som vám povolila iba preto, aby som vám povedala, že sa vidíme naposledy. Veličenstvo, za čo ma chcete trestať? Za lásku, ktorá trvá už 3 roky, hoci sa musela uspokojiť iba s 3 krátkými stretnutiami. Aj tie krátke stretnutia sa nám stali osudnými. Mňa ohovoril kardinál u kráľa a teraz tu žijem ako v zajatí. A vy, prvý minister anglického kráľa, musíte sa v Paríži skrývať v preoblečení, pretože vám na každom kroku hrozí nebezpečenstvo. Vojvoda, musíte okamžite odísť. Vy sa o mňa bojíte? To znamená, že ma predsa len ľúbite. To som nepovedala. Nehovorte teda ani opak. Dovoľte mi veriť, že na mňa niekedy myslíte. Mlčte, vojvoda. Nemučte ma. A sľúbte mi, že sa ešte dnes v noci vrátite do Anglicka. A nesmiem už nikdy prísť? Príďte. Ale iba ako vyslanec, ako štátnik, teda ako nedotknutelná osoba obklopená strážou. Aby som sa nemusela chvieť o váš život. Potom budem rada, keď vás uvidím. Ďakujem, veličenstvo. Ďakujem. Teraz mám už iba jedinú prosbu. Darujte mi niečo na pamiatku. Niečo, čo by mi pripomínalo, že toto všetko nebol sen. A potom odídete? Hneď? Prisahám. Vojvoda. V tejto skrinke je 12 diamantových príveskov. Vaše veličenstvo, pripnem si ich k srdcu. Eminencia, dôležitá správa. Kráľovná sa predsa len rozprávala s vojvodom. Odkiaľ to viete, pán grof? Od pani de Lanois. Kráľovná šla večer veľmi neskoro spať a pani de Lanois musela zostať u nej, aj s ostatnými dvornými dámami. Po polnoci prišla ku kráľovnej jej krajčírka. Tá Bonacieusová? Áno, vaša eminencia. Kráľovná hneď znervóznila a rýchlo odišla do svojej obliekárne. Keď sa vrátila, bola úplne rozrušená. Všetky dámy poslala domov a odišla do spálne. A? Pani de Lanois potom zbadala, že z obliekárne zmizla skrinka z rúžového dreva. Kráľovná ju pravdepodobne venovala svojmu neskorému návštevníkovi. Čo bolo v tej skrinke? Diamantové prívesky. Dar jeho veličenstva. Výborne, pán Rochefort. To sa nám hodí. Eminencia, som šťastný, že aspoň touto správou môžem trochu očiniť. Nedbalosť, ktorá zapríčinila, že vám vojvoda preklzol pomedzi prsty. Našťastie, nič nie je stratené. Vďaka príveskom usvedčíme kráľovnú ináč. Eminencia, a čo s mužom tej krajčírky? Nechať ho vo väzení? Nie, môžete ho prepustiť. Čítal som protokol o jeho výsluchu, je to neškodný blbec. Ale najprv sa s ním porozprávam. Už ten prvý pán komisár mi hovoril, že som obvinený z velezrady. Ale pre Krista pána, to bude asi omyl. Ja sa predsa vôbec nepletiem do politiky. Ja som... Vraj máte mladú ženu, je to pravda? Áno, prosím, mám. Totiž nemám. Mal som. Nerozumiem. Zmizla bez stopy, prosím. Už veľmi dlho o nej neviem. Ale my o nej vieme. Zúčastnila sa na nebezpečných vlastizradných podujatiach. Krste, pane, ja som to tušil. A prečo ste to nehlásili na patričných miestach? Totiž nič som netušil, kdeže neviem ani čo hovorím.
Iba sa mi nepáčili jej reči. Aké reči? Práve tie reči ma zaujímajú. Ale také hlúposti, čo počula na kráľovskom dvore. Hovorila azda volačo o vojvodovi z Buckinghamu? Neopovážte sa klamať. Hovorila, prosím. Hovorila, že pán kardinál, že vylákal toho Angličana do Francúzska, aby zničil našu kráľovnu. Ja som ju samozrejme okrikoval, že sa tak nesmie rozprávať, že pán kardinál by sa nikdy nedokázal dopustiť takého niečoho. Pán komisár, totiž vznešený panie. Prepáčte mi, prosím, neviem, ako vás mám titulovať. Rozprávate sa s kardinálom, pán Bonacieux. Milosť, vaša eminencia. Pane na nebi, z čoho ma to podozrievajú, že ma vypočúva sám veľký pán kardinál? Na kolenách vám prisahám, eminencia. Vstaňte, že... len vstaňte a upokojte sa. Spoznal som už, že ste nevinný. Vaša milosť, ja som vždy vravel, že vy ste stelesnená dobrota a múdrosť. Ja som vedel, že u vás by som našiel... Tak dosť. Zatkli sme vás, milo, musíme vás odškodniť. V tomto vrecku je 100 zlatých. Sú vaše, milí priateľu. Eminencia, dobrodinec šľachetný, toľko peňazí. A k tomu všetkému ma ešte oslovujete, milý priateľ. Milý pán Bonacieux, naozaj vás považujem za svojho priateľa. Och, eminencia. A len od vás záleží, aby som si túto mienku nezmenil. Priatelia nemajú medzi sebou nejaké tajnosti. Priatelia si povedia všetko, čo zažili, čo videli, čo sa dozvedeli od svojich známych a od svojich žien. Dúfam, že mi rozumiete. Akože by nie, vaša eminencia. Tak dobre. Pán kardinál, dnes mám šťastný deň. Mal som šťastie v hre. Vyhral som kopu peňazí. Hvala Bohu, že vaše veličenstvo nie je poverčivé. Keby verilo, že šťastie v hre znamená nešťastie v láske, prijalo by moju novinu s nepríjemnými pocitmi. Akú novinu? Veličenstvo? Vojvoda Buckingham bol v Paríži. Vojvoda z Buckinghamu? A čo tu robil? Zaiste sa prišiel dohovory s nepriateľmi Francúzska. So Španielmi. Viem, či sa neprišiel dohovoriť s kráľovnou. Veličenstvo. Kráľovna predsa vaše veličenstvo verne miluje. No, najavo mi to veľmi nedáva. A vy, veličenstvo? Vy jej svoju lásku dávate najavo? Preukazujem kráľovnej úctu, aká jej prináleží. Veličenstvo, to vždy nestačí. Dovolte, aby som teraz hovoril nie ako váš minister, ale ako váš spovedník, ako váš duchovný radca. Ruku na srdce, veličenstvo, nezabúdate niekedy, že kráľovna je mladá a krásna, že sa chce zabávať. Že sa chce páčiť. Tomu anglickému elegánovi, pravda? Každá žena je rada, keď ju niekto obdivuje. A kým sa so svojím obdivovateľom tajne neschádza, kým mu nedáva darčeky na pamiatku, nemožno jej nič vyčítať. Ostatne veličenstvo, keby ste kráľovnej poskytli príležitosť, aby ju obdivoval celý dvor, nestála by o obdiv jedného muža. Ako to myslíte? Veličenstvo, usporiadajte pre ňu občas nejakú slávnosť. Napríklad ples. Viete, že ja o také radovánky nestojím. Tým väčšmi by si kráľovna vážila takú pozornosť, vaše veličenstvo. Len si predstavte,
ako by ju potešilo, keby sa mohla objaviť so všetkými svojimi šperkami. Keby sa mohla popíšiť tými diamantovými príveskami, ktoré ste jej darovali. Och, mala ich na sebe iba raz. A to je pravda. Tak vidíte, veličenstvo, zabudnite na vojvodu z Buckinghamu. Starost o jeho politické pikle prenechajte na mňa. Choďte za královnou a oznámte jej, že pre ňu usporiadate ples. Radosť by mala. Najmä, keď ju požiadate, aby si vzala tie diamantové prívesy. Veličenstvo, nezabudnite na ne. Keby si vedela. Oh. Nemohla by som vášmu veličenstvu nejako pomôcť. Pre mňa už nie je pomoci, Konstancia. Čaká ma len hanba a vyhnanstvo. Kráľ chystá ples a požiadal ma, aby som najprišla so svojimi diamantovými príveskami. Preriekol sa, že ho na tú myšlienku priviedol kardinál. To znamená, že kardinál vie všetko a že chce, aby sa to dozvedel aj kráľ. Keď prídem na ples bez prívesku. Oh. Veličenstvo, a kedy je ten ples? O týždeň. Tak máme ešte dosť času poslať po prívesky. Koho? Koho ty, duša dobromyselná? Veď som obklopená samými zradcami. Ja viem, koho, veličenstvo. Môjho muža. Veď si hovorila, že ho zatkli. Už ho prepustili. Ten urobí všetko, o čo ho požiadam. Dajte mi list pre vojvodu. List? A čo keď ho chytia? Kupec, ktorý ide do Anglicka za obchodom, je všedný zjav. Nikto si ho nevšimne. A posol ani nebude vedieť, aký list vlastne nesie. To znie nádejne, moja dobrá Konstancia. Konečne nemôžem si vyberať. Vložím svoj osud a česť do tvojich rúk. Prosím ťa, čo by som robil v Anglicku? Nakúpiš tovar a odovzdáš tento list. A od koho je? To ťa nemusí zaujímať. Preukážeš službu vysokej osobnosti a tá ťa bohato odmení. Aha, už rozumiem. S tým ja nechcem ani nič spoločného. Čo? Ani tebe nedovolím, aby si takto slúžila záujmom nejakej Španielky, ktorá sa nestará o blaho Francúzska. Toto nemáš sám od seba. Kde si to počul? Od svojho priateľa. Od pána kardinála. Ty si priateľ toho satanáša? To bolo naposledy, čo si povedala niečo také o tom svetom človeku. Poď sem. Vieš, čo mám v tejto skrini? Pozri sa. Plný mešec zlatiek. Skús ho. No, len skús. To je od priateľa kardinála. Tak. Preto je pre teba naraz svätý. Vedela som, že si lakomec a hlupák. Ale že nemáš ani za nechet rozumu, to som netušila. Iste ho mám viac ako ty, ty intriganka. Oh. Od dneška budem dávať pozor, aby si ma zasa nepriviedla do šlamastiky. Daj mi list, o ktorom si hovorila, a ja ho odovzdám pánu kardinálovi. Nejaký list nemám. Len sa nevykrúcaj. Teraz ma už neprekabátiš, ja dobre viem, že... Hádam si, nemyslí, že by som sa chcela púšťať do nebezpečných panských pletiek. A... Ku komu som mal teda ísť? Aj tak nepôjdeš, tak to nemusíš vedieť. Už o tom nehovorme.
Čo nového v obchode? V obchode? Á, vidíš, dobre, že sa pýtaš. Pripomenula si mi, že si tam musím zaskočiť. Mám tam... Musím si niečo vybaviť. Pá, holubička, o chvíľu sa vrátim. Pane Bože, čo teraz? Kto je to? Krásna pani, zverte ten list mne. Vy ste nás počuli? Všetko. A ani sa za to neospravedlňujem. Keby som nebol vylomil dosku v mojej dláške, nemohol by som vám teraz ponúkať pomoc. Ale prečo práve vy? Pretože vás ľúbim. A pretože ste v tiesni. Prečo si to myslíte? Všetko mi je jasné. Kráľovná potrebuje poslať do Anglicka, aby ste jej slúbili, že ho nájdete. Našli ste ho. Stojí tu pred vami. Povedzte mu, čo má robiť. Ale teraz pritom pôjde o život, ak... Ak to váš muž zahorúca bežal vyzvoniť kardinálovi, však... Ten ničomník. Za toto ma úplne stratil. Nestrácajme čas. O chvíľu bude kardinál vedieť, že kráľovná posiela niekoho za more. Kým sa mu podarí zistiť, koho, musím byť na ceste. Ale tá cesta bude stať kopu peňazí. Máte ich? Nebojte sa, zoženiem. Netreba. Všetky výdavky uhradí kardinál. Zlatky vášho manžela? Áno. V živote som mu nevzala ani medenák, ale tento mešec mu vezmem bez výčitky. A teraz rýchlo preč. Vysvetlím vám, aká je vaša úloha. Čo sa stalo? No, keď ma o polnoci vyťahujete z postele, istotne ide o veľmi vážnu vec. Ide o česť kráľovnej, pán de Treville. Narazil som na isté tajomstvo. Tajomstvo, ktoré si dúfam necháte len pre seba. Pán kapitán, vám ho predsa musím prezradiť. Dobre viete, chlapče, že vám dôverujem. Nechajte si svoje vlastne kráľovnino tajomstvo pre seba a povedzte, čo mám pre vás urobiť. Vyžiadajte mi... U pána Dezesár týždennú dovolenku. Ešte dnes v noci musím odísť. Aha. A môže vedieť kam? Do Londýna. Má niekto záujem, aby ste sa tam nedostali? Áno, pán kapitán. Kardinál. A chcete ísť sám? Áno, pán kapitán. No, to by ste sa ďaleko nedostali. Musíte byť štyria, aby aspoň jeden z vás mohol mať nádej, že sa dostane do cieľa. Zaraz dám dovolenku vašim trom priateľom. Ďakujem, pán kapitán. Nestrácajte čas, utekajte do mušketierských maštalí a vyberte si dobrého koňa. Domov sa nevracajte, kto vie, či už po vás nepasú. Choďte rovno do krčmičky pri bráne svätého Diviša, Atosa, Portosa a Aramisa pošlem za vami. Dám vám tá poslať aj potvrdenie o vašej dovolenke. Budete ho mať v ruke najneskoršie o druhej popolnoci. Ďakujem vám, pán kapitán. Priatelia, musím vás upozorniť, že to nejako nebude zábavný výlet. Ak ide pritom o život, tak by som aspoň rád vedel, prečo to podniká. Keby to D'Artagnan mohol prezradiť, iste by to bol urobil, nemyslíš, Porthos? Dobre, už som ako ryba. D'Artagnan, ešte sú nejaké pokyny? V počívke kazajky mám zapečatený list. Keby som zahynul, skrie ho u seba jeden z vás a keď aj on padne, prevezme ho ďalší. Jeden z nás musí rozhodne dôjsť. Ten list potom odovzdá vojvodovi z Buckinghamu a dostane od neho malý balíček, ktorý musí byť doručený madame Bonacieux pred začiatkom dvorného plesu. Kedy vyrazíme? Ďalej! List od pána Dezessart pre pána kadeta D'Artagnana. To som ja. Ďakujem ti, môžeš ísť. Priatelia, už len na toto som čakal. A teraz prisahajme na svoje kordy. Jeden za všetkých, všetci za jedného. Jeden za všetkých, všetci za jedného.
Nemali by si kone chvíľku odpočinúť? Ale Portos, už si varí hladný? Naozaj som myslel na kone. Ale raňajkami nepohrdneš, čo? A ty hádam pohrdneš? Všetci si musíme zajesť. Zastavíme sa tam tej krčme. Krčmár! Hej, krčmár! Už bežím, páni. Čím môžem poslúžiť? Raňajky pre štyroch, ale poriadne. Sem do záhrady. Páni, prinesiem vám raňajčičky, že na ne budete spomínať. Doteraz ide všetko ako po masle. Nijaké prekážky, nikde nikto. A preca niekto? To nič, aký si opilec fľašov. Ale aj s kordom. Pozor na ňo. Sláva! Tak som preca dobre začul. Dobre som začul, že niekto prišiel. Vítam vás, páni šlachtici. Teraz už nemusím sám piť. Piť sám, to nie je nejaká radosť. Teraz budete piť so mnou vy, pravda, pán môj? Nemám chuť na víno. Boha som ani nepozval. Tohoto pána pozývam na pohárik. Tohoto veľkého tučného háta. Pane, keby ste neboli opití. Nehnevajte sa a vypite si... Rovno z fľašky, no. Píte na zdravie pána kardinála. Najprv sa vy napíte na zdravie pána kráľa. Pijem len na zdravie pána kardinála. Vypíte si na jeho zdravie, lebo... Lebo? Lebo vás prešpikujem ako zajaca. Tak to skúste, pane! Portos! Rúbe! Priatelia, to je pasta! Na kone! Prečo si ten chlap vybral práve Portosa? Asi ho považoval za vodcu výpravy. Portos sa choval hlučne, pre všetkých objednával jedlo. Iba preto nás ostatní neprenasledujú. Myslia si, že dostali pravého. Kto vie, koľko sa na ňoho zhrklo. Dobehneme k lesu a tam počkáme. Ak sa za hodinu neobjaví, musíme ísť ďalej. Priatelia, kam sme sa to dostali? Tu sa cesta končí. To je iba vyrúbaný strom a korunu má práve na ceste. Musíme ho obísť. To húštinou dookola sa neprederiem. Ej, to je pekná robota. Ej, škoda, že nie je s nami Portos. Ten by dokázal odvaliť kmeň. Priatelia, máme šťastie. Tam vpravo je chodník. Aramis, nechoď tam. Mne sa to akosi nepáči. Strom má ešte celkom svieže lístie. Niekto asi chce, aby sme tam odbočili. A my mu nesmieme vyhovieť. To ale znamená ísť naspäť. Rýchlo preč! Tak sme sa z toho dostali. Neprenasledujú nás. Asi nemajú kone. Ej, boli to zrejme najatí vrahovia. Aramis, čo ti je? Nič. Trocha ma zaškrablo do nohy, ale to si nevšímajte. Musíme ísť ďalej. Zastavíme sa pri najbližšom dome. Tam ťa ošetríme. Nejdeme ešte ani pol dňa a už sme vlastne iba dvaja. Času na nohách. Hádam sa vám len nespalo zle. Moje postele sú predsa povestné široko, ďaleko. Výborne sa nám spalo, pán krčmár, ale máme pred sebou ďalekú cestu. Oh, no tak vám musím prichystať raňajky. Ale chytro, krčmár, ponáhľame sa. No hneď vám prestoj, páni, hneď. Poď Atos, zatiaľ osedláme kone. Pre Kristove rany? Veď tu nie sú. Krčmár! Kde sa prepadol ten chlap? Krčmár! Prosím, páni, prosím, čo sa stalo? Kde sú naše kone? Vaše kone? Nerozumiem vám, páni. Čože by som ti uši odrezal? Kto nám vymenil kone?
Tie staré škraty nie sú naše. Boh mi je svedok, páni, že som... Koľko ti zaplatili za to darebáctvo? Okamžite nám do večerstvé kone. Kde by som ich vzal, páni? Kde by som ja? A to bolo čo? Hovor, darebáky, máš hlavu na krku? Tamto v kôni, ale... Nesmiete? Čie kone to tam máš? Pánov šľachticov, čo prišli včera popoludní. Pili na kardinálovo zdravie? Ako to viete? A kde sú teraz? Spia, páni, ešte spia. Atos, sme zachránení! Tri osedlané kone! Doveď sem všetky! To nesmiete! To je krádež! Zlodej! Zlodej! Atos, na koňa! D'Artagnan, tento dúšok som potreboval. Už som sa cítil ako ryba na suchu. Hej, aj mňa víno postavilo na nohy. Horšie je to s koňmi, tie už veľa nezmôžu. Sadne si na toho, ktorý neniesol nikoho, ten ešte kúsok pobeží. A ja pôjdem s tebou, kým kôň podo mnou nepadne. Dobre, ak sa nedostaneš do Calais, vrátiš sa a postaráš sa o Aramisa a Portosa. Tak si to ja predstavujem. A teraz vyrazíme. Choď odviazať kone, ja zatiaľ zaplatím. Platíme. Ako ráčite, pane? Chutilo vám? Chutilo. Tu máš. Och, ďakujem, pane. Ďakujem. Počkať, pán môj. To sú falošné peniaze. Čo to táraš? Falošné sú. Chceli ste ma oklamať. Vojaci, sem. Prihytila som peniazokastov. Zdajte sa. D'Artagnan, sme v pasti, utekaj. Ustúpte od dverí. Odhoďte kon! To som ešte nikdy neurobil. A neurobím to ani teraz! Kde nájdem kapitána tejto plachetnice? Nemusíte chodiť ďaleko. Ja som to. Ešte dnes v noci sa musím dostať do Anglicka. Môžete okamžite zdvihnúť kotvu? Prečo nie? Ak máte povolenie od pána kardinála? Mám. A potvrdil ho správca prístavu? To nie. Tak si to vybavte. Dobre. Zatiaľ sa pripravte na odchod. Ako ráčite rozkázať, pane? Dovolíte, pane, aby som sa k vám pripojil. Máme spoločnú cestu. Ako viete cieľ mojej cesty? Počul som váš rozhovor s kapitánom lode. Aj vy sa chcete dostať do Anglicka? Musím. V kardinálových službách? Ako ináč sa tam možno dostať? Teraz nijako, to máte pravdu. Iste sa ponáhľate. Áno. A ja. Poďme touto cestou, je kratšia. Vy sa tu vyznáte? Ako doma. Pane, mohol by som vás o niečo požiadať? O čo? O to kardinálovo povolenie na cestu do Anglicka. Pane, vy zrejme rád žartujete. Veru rád, ale teraz hovorím vážne. To povolenie, rýchlo! Pane, to by ste ma museli najprv zabiť. Ak si to prajete, pane, prosím, taste! Chcete sa byť ďalej, pane? Prirodzene, pane. Pane, spôsobuje mi nesmierne potešenie. Výborne šermujete, ale čas uteká. Nesmiete sa hnevať, musím skončiť. Váš kord je na zemi. Vzdávate sa, pane? Vzdávam. Teší ma, že ste sa umúdrili. A teraz vaše šľachtické slovo, že sa najmenej hodinu nebudete rozprávať ani so živou dušou. Musím vyhľadať pomoc, veď vykrvácam. Zbytočne sa strachujete, pane. Nie ste tak ťažko ranení. A keď vám nedám slovo? Tak vás priviažem ostrom. Máte teda moje slovo. Verím vám. A teraz listinu. Ďakujem vám. Na aké meno znie? Grof de Ward. Thank you.
Eminencia, samo peklo mu pomáha. Rošfor, nevyhovárajte sa na peklo. Pomáha mu neschopnosť vašich ľudí. A kto si vyberá neschopných pomocníkov, ten je sám neschopný. Všetko napravím, vaša eminencia. Dolapíme D'Artagnana pri návrate. Máte toľko mužov, aby ste dokázali ustrážiť všetky cesty od severozápadného pobrežia? Eminencia, o to som sa ani neusiloval. Zmocníme sa ho až v Paríži. Ani keby mal najrýchlejšieho konia na svete, nemôže tu byť skôr ako zajtra. A už zajtra večer je ples. Ak má D'Artagnan odovzdať prívesky zavčasu, musí sa zajtra bezpodmienečne stretnúť s Madame Bonacieux alebo ísť priamo ku kráľovnej. Tú krajčírku budeme sledovať len čo vyjde na ulicu. Ak nevíde, D'Artagnan bude musieť vstúpiť do paláca. A tam nám už neunikne. Na chodbách ku kráľovným komnatám budú od rána moje hliadky. Nepovažujem pána D'Artagnana za takého hlúpeho, aby sa pustil niektorou z hlavných chodieb. Iste mu záleží na tom, aby svoje poslanie splnil vo všetkej tajnosti. Pravdepodobne použije zadné schodište pre služobníctvo. To som si i ja uvedomil, vaša eminencia. Na zadnom schodišti musí niekto stáť, na koho sa možno absolútne spoľahnúť. Na zadnom schodišti budem stáť sám, vaša eminencia. Veličenstvo, neplačte. Utište sa, preboha, niekto klope. Kto je to? Ja, vaše veličenstvo. Madame Delanoa, tá predovšetkým nesmie vidieť, veličenstvo, že ste plakali. Čo si želáte, Madame Delanoa? Neviete, že sa obliekam? Viem, veličenstvo, a sama by som sa neopovážila vyrušovať vás. Ale je tu jeho veličenstvo s jeho eminenciou. Pýtajú sa, či môžu vojsť k vám. Konstancia, čo mám robiť? Nezúfajte, veličenstvo. Ešte je čas. Obaja páni môžu vstúpiť. Nie, nie, Konstancia, nechoď preč. Ty musíš zostať so mnou. Veličenstvo, eminencia. Čomu ďakujem za takú vzácnú návštevu? Boli sme zvedaví, ktoré šaty ste si obliekli. Jeho eminenciu, hádam, také veci nezaujímajú. O, veličenstvo, zaujímajú. A najmä dnes. Som taký neskromný, že si pripisujem nepatrnú zásluhu o dnešnú slávnosť. Som vlastne tak trocha jej usporiadateľom a bol by som rád, keby sa vydarila tak, ako si predstavujem. A vyhovuje môj úbor vašim predstavám, eminencia? Dokonale, veličenstvo, už preto, že viem, ako túto blankitnú farbu miluje kráľ. Na nej sa budú úžasne vynímať vaše diamantové prívesky. Áno, áno, skoro by som bol zabudol. Áno, veľmi rád ich na vás uvidím. Áno. Vaše veličenstvo. Nesmieme ďalej zdržovať. Poďme, veličenstvo, poďme, aby sa začiatok plesu nemusel odkladať našou vinou. Teším sa, veličenstvo. Podaj mi prstenie, Konstancia, aby som prišla včas na svoju popravu. Nehovorte tak, vaše veličenstvo. Nezúfajte. Ostáva nám ešte celých 10 minút. V tých 10 minútach sa D'Artagnan iste objaví. Neobjaví, Konstancia. Zabili ho. Nevidela si, ako kardinál žiaril istotou. Ani ja som nestratila istotu. Keby som verila, že je D'Artagnan mŕtvý, nemohla by som sa usmievať. Vaše veličenstvo vie, že ho mám rada. A kvôli láske sa odávaš márnym nádejam. Nie sú márne, vaše veličenstvo. Viem. Cítim, že D'Artagnan je už blízko. Ak dovolíte, veličenstvo, pôjdem sa pozrieť. Áno, áno, choď. O, kiež by si mala pravdu.
Ale, madame Bonacieux, čo som ja duch, že ste sa ma tak zľakli? Zľakla by som sa každého, kto by tak nenazdajky vystúpil spoza rohu pangov. Mm-hmm. Puste ma, ponáhľam sa. Oproti istému mladému kadetovi, pravda? Neviem, o čom hovoríte. Puste ma, pangrov. A prečo by sme si tu nemohli postáť spolu? I ja čakám pána D'Artagnana. Ať ma okamžite... Oh! D'Artagnan! Muž zmenku! Konečne, vážený pane! Puste tú dámu. Nerád by som jej zašpinil šaty vašou krvou. Ja nie som šizaký blázon, chavastavý. Viete sa z grofot rozpor. D'Artagnan, je najvyšší čas. Neklamte sa, dievčatko, už je neskoro. Vy sa klamete, pán grof. Teraz pozor, pán grof. Sa to vás zabíja. Ale nejaké prenáhlené slivy, pán grof. A šerbujte opatrnejšie. Pozor, útočím. Dovolo za Portosa. Za Aramisa. Toto je za Atosa. Počkám, pán grof. Zdvihnite si kot. Diabol. Ešte vám drhujem jednu ranu, pán grof. Tá bola za mňa. Vzdávate sa, pán grof. Teraz ste zvíťazili. D'Artagnan. Kráľovna čaká. Konstancia. Ďakujem za kráľovnu. I za seba. Pán môj drahý, zaplať pán Boh, že ste zasa doma. Čo by ste radi? Večeru, vínečko, alebo... Postel, planše, postel. Potrebujem sa natiahnuť a spať. A ráno nezobúdzať, však? Naopak, planše, zobúdiť a skoro. Čaká nás cesta. Nás, mladý pán? Áno, tento raz pôjdeš so mnou. Budeme hľadať mojich priateľov. Tak oni sa znova stratili? Ako to znova? No najprv odišli niekam s vami a teraz... Počkaj, oni sa už vrátili? Pravda, že mladý pán. Viem to od ich sluhov. Pána Portosa, ten sa vrátil prvý, toho vraj niekde zatkli a zatvorili. Ale potom sa ukázalo, že si ho s niekým splietli a zase ho pustili. A nebol poranený? Iba trošku, mladý pán. Pri zatýkaní dostal do hlavy a omdlel. Ach, za to pán Aramis chodí o palici. Toho postrelili lupiči a pár dní ležal na nejakom majeri. Vraj sa tam mal ako v krmníku, hovoril, že... A čo Atos? Pán Atos sa vrátil iba včera večer. Čomu sa smeješ? Úplne namol, mladý pán. Nejaká krčmárka ho obvinila, že jej chcel platiť falošnými peniazmi a zavolala drábov. Ale pán Atos s nimi tak zatočil, že by ich vlastná mať nepoznala. Bolo ich však mnoho, a tak pán Atos nakoniec ustúpil do pivnice a zabarikádoval sa tam. Obliehali ho 2 dni a 2 noci, ale potom ho museli pustiť kvôli tej krčmárke. On totiž pán Atos z tej pivnici zjedol a vypil, čo sa dalo. Keď krčmárka nechcela prísť celkom na mizinu, musela drábov uprosiť, aby ho nechali pokojne odísť. Výborne, planše. Vyspával 24 hodín, mladý pán. Ja to urobím, planše. Teraz je všetko iné. Ráno nezobúdzať a chodiť po špičkách. Budem spať ako zabitý. Ibaže nie hneď. Niekto k nám ide. Kto je? Máte po spánku. Iste sa mi on na veky postarajú. Som vám k dispozícii, pán veliteľ. Pán D'Artagnan, iste tušíte, prečo som si vás pozval. Tuším, vaša eminencia, ale... A zda vám niekto povedal, že ste zatknutý? To nie, eminencia.
Ale poslali ste po mňa dôstojníka svojich pandúrov. Oveľa radšej by som bol po vás poslal grófa de Rochefort. Tak preto ste ma zatkli. Zdôraznil som už, že som vás nedal zatknúť. Prepáčte, stále zabúdam, že vaša eminencia je diplomat. Za to vy, pán D'Artagnan, chováte sa úplne nediplomaticky. Som vojak, vaša eminencia. Ale ľutujem, že ma stihol váš hnev. Prečo by som sa na vás hneval? Pretože ste výborne splnili úlohu, ktorú vám dali vaši nadriadení. Hnevám sa iba na ľudí, ktorí rozkazy neplnia. Spoľahlivých a poslušných vojakov odmenujem. Ponúkam vám hodnosť práporčíka vo svojej osobnej garde, pán D'Artagnan. Eminencia, ja som v garde pána de Zessart. Celkom spokojný. Tak odmietate? Nechcel by som sa rozlúčiť so svojimi priateľmi, eminencia. A tí slúžia v mušketierskom pluku pána de Treville. Dobre, nevravme už o tom. Prečítajte si tento list, ktorý som pre vás pripravil. Eminencia, netrúfam si veriť vlastným očiam. Len mu verte. Jeho veličenstvo vás prijíma medzi svojich mušketierov. Ten starý lišiak sa opäť raz chcel urobiť pekným. O vaše menovanie D'Artagnan sa pričínila kráľovna. Keď kráľ jej prosbe ochotne vyhovel, usúdil pán kardinál, že by nebolo múdre vystupovať proti vám. Veď ja som mu ani neveril, pán kapitán. Majte sa pred ním na pozore, D'Artagnan. Nikdy nezabudne, že ste ho porazili. A my zase nezabudneme, ako nám spríjemnil cestu do Anglicka. Ešte stále krývam. A mne stačí spomenúť si, ako som miesto raňajok dostal po hlave. Hneď vidím kardinálovú sutanu červenšiu, ako je. A ja nie zbaviť sa smedu. Udené v tej pivnici bolo príšerne slané. Vy by ste opäť potrebovali dovolenku, čo? Zišla by sa nám, pán kapitán. No, dobre. Hláste sa do služby odnes za týždeň. Hurá! Ale vráťte sa mi celý. Teraz už naozaj nejaké súboje. Sľúbte mi to. Sľubujem, pane. Iba vy, Athos? To stačí, pane. My štyria máme heslo... Všetci za jedného! Jeden za všetky! Uviedli sme dramatizáciu románu Alexandra Dumasa Traja mušketieri. Pre rozhlas napísal Jiří Zdeněk Novák, dramaturgia Emil Filo, hudba Albert Rosen, zvuk Alois Janeček, preklad Štefan Druk. Režiu mal Anton Glézl, vyrobil Československý rozhlas v roku 1963.